tam možno, že pár slovami, že o čo tam ide, viac sme ten state of play zhodnotiť a potom by som tak tomu zajtrajšiemu Ecofinu, bo ja to nebudem, ale to je zase dôležitejšie, sa mi zdá. Ku Grécku zrejme nie je momentálne čo veľa hovoriť. Asi všetci vnímame zo správ, že sa tam niečo deje a zároveň je tu zrejme ochota vlády plniť program. Treba ale dotiahnuť veci do konca, kľúčovo ide o penzijnú reformu. O detaily. Dá sa povedať, že držia líniu, ktorá bola stanovená predtým, doteraz? V zásade áno, ale samozrejme čelia odporu domácemu odporu a kľúčové na konci dňa samozrejme kľúčové hlasovanie v parlamente a ochota vlády a súdržnosti i koalície. Dobre. Počkáme si, netreba to dramatizovať. Jasne. Portugalsko tam to vyzerá, že viac menej success story tým, ako sa to celé stavia, vidí. Portugalsko, my tiež ani v tomto prípade nevidíme nejaký dôvod na paniku, celkom dobre rozumieme si obávam komisie, ktoré sa týkajú návrhu rozpočtu novej portugalskej vlády. Kľúčové ide o dodržiavanie samozrejme pravidel. Viete, že patríme k Ukrajinám, pre ktoré pravidlá sú sväté. Takže na jednej strane Portugalsko urobilo strašne veľa v minulosti. Netreba na to zabúdať. A na druhej strane zrejme bude nevyhnutné, aby nová vláda, nový minister financií urobili isté ústupky, isté kroky, ktorých záveru malo byť vzájomné porozumenie a ochota vyhlásiť z oboch strán, pravidla platia a sme v súlade s nimi. Nemôžu narokovať výnimku, že bola tam zmena vlády práve v tom čase. Tak... Sú iné krajiny, ktoré nedostali výnimky. Dostali, môžem vám spomenúť, Rakúsko spred pár rokov, určite nie. Dobre, vrátil som sa možno, že k zajtrajšiemu programu, ktorý vlastne je pozícia rady voči balíkom januárovým z komisie, kde vlastne bolo to financovanie protiteroristické a či je to súdia s tým, čo chce rada členské štáty a potom tam bola tá iniciatíva na zamedzenie tých daňových únikov, čo je vlastne nej neverending story, sa mi zdá. Ja začnem to druhou agendou, ktorú vy považujete za never ending story, ale ja vás tu musím upozorniť, že došlo k poslednej